Fúkaj. Nešetri sa. Koľko toho vypilo? Keď nafúka, tak celý tento cirkus sfery praskne. Ešte chvíľku, nech praskne. Nech praskne. Ešte chvíľku tu budem takto sedieť s mŕtvolou. Stratím všetky zvyšky seba úst. Stačí. Nula, nula. Nula, nula? To tí Ukrajinci už aké majú spalovanie? Vodič čistý, auto čisté, a teraz čo ešte mám urobiť? Čo? Ešte mám sa tu začať vyzliekať a tancovať, že by sme mali prejsť? Prestaň, nerob scény, toto je normálny postup. Ženo, poď, sadaj. Ne, ja len tak nepojdem, lebo tu takto môže prejsť len tak z kontrolu cestovných dokladov, ale nás nie, nás budú pozorovať posledných kriminálnikov. Auto pachlo po alkohole. Mojou povinnosťou je skontrolovať, či vodič nepožil alkoholický nápoj. Hej, stačilo sa mňa opýtať a my by pravdivo povedali, ale to len sa podozrieva. Tu Ženia! Nekrič na to, dievča! Ja nesom dievča! A čo si chlap? No, zabijem. A ty zostal sedieť, Ferispadne. Dobre, pokračujte v jazde. Hej. Ja som si robila svoju prácu. Ale každý prechod touto hranicou zostárnim o 10 rokov! Sadne si! Ideme! No poď už! Tak otváraj! Ty, počúvaj ma, ešte chvíľu to budeš takto naťahovať a príď sám po ťa! Vytrieskám popa puristou mŕtvou! Feriho, ruko! Dovidenia, ďakujeme! Ďakujeme! Všetko dobré!